Tomáško, prosím ťa, našiel by si si čas? Ja by som potrebovala, aby si mi pomohol preniesť nejaké veci. Kedykoľvek, okrem... Kedykoľvek. Počkaj, o aké veci ide? Ale také kraviny, hračky a tak. Moje hračky? Dôchodky sú mizerné, tak som rozmýšľala, že prenajmem tvoju detskú izbu. Ale tam je celé moje detstvo. Tomáško, pomôžeš mi to, prosím ťa, všetko to povynášame von. Samozrejme. A kam to chceš akože vyniesť? Do pivnice? Nie. Niečo rozdám, niečo vyhodím. Mami, ty si sa zbláznila. Ale Dianka, no, veď už si veľká. Ale ty sa do toho nestaraj. Mami, ale prečo? Rada by som išla na nejakú dovolenku. Ale veď my ti to zaplatíme. Však, Tomáško. Myslím, že ten prenájom je dobrý nápad. Zaplatíme. Bez problému. No tak ho zruš. Nebudeš predsa pod jednou strechou žiť s tucím človekom. Je.